hovor nejaký rozumný komentár k tomu videu. Či k videu? Hej. Toto je video akcie. Sú 3 hodiny v noci a sme úplne v piči, nevieme kde. A nevieme trafiť späť! Ja sa bojím! Peťa, povedz na čo. Na čo? Na čo teraz? Aké blesky, preboha! Kde sme? Tomi, pohni sa už! Chce mi padnúť! Nie! No kríže, daj zabrať kríže. Jaké kríže? Preboha kríže! Kto tam prebehol? Ježiš! Oh my god! Oh my god! Nie! S fucking awesome. Dobre, končím video. Teraz je zomreli sme.